Maznačekovia u nás doma, vítajte, ja som aktuálne v Tatroch Novilo Betule. Takže vítajte, dneska si povieme, no že vlastne nemám všade čo si dneska povieme, ale chcem vám povedať, že veľa ľudí vlastne medzi tým, jak ma sledujú, nedalo veľmi málo ľudí odber, tak dajte odber. Ak chcete byť informovaní, samozrejme, či chcete nové videá odo mňa, tak dajte u mňa odber. Je to veľmi ľahké. Že niektorí ľudia to nevedia. Ale tí, ktorí dali odber, tak vám veľmi ďakujem. A chcem vám ešte povedať dôležitú informáciu. Češi, ak sledujete toto video, Češinkovia, som rád, že ma sledujete a chcem vám odkázať toto. Urobíme si video o Čechoch, takže vidíme sa na tom videi a budú aj, videli ste tie bodky na tom minulom shortke, čo som bol vonku vo Vile Betule. No, že budú aj iné videá a jedný z nich je aj české video, ktoré som tam zabudol dopísať. Takže aj o tom si spravíme video, aj o odberoch rôznych lajkov v internete. Takže na tých videách to ešte bude okolo Vianoc a aj budú vianočné videá, to si oznámime na ďalší mesiac. Vidíme sa na týchto najbližších videách, čo som oznámil. A dajte odber like. A Češi, držím vám palce, aby ste si to video užili. Ahoj!